Nech sa páči. Polka úradníkov z ministerstiev zajtra nepríde do roboty. Viete, kto si to všimne? Bufetár. Veď sú automobilky prázdne, nemá kto robiť. Vy si dovolíte povedať, že štátni úradníci sa majú zdvihnúť a zo dňa na deň majú ísť niekde do automobilky? No tak ja vám niečo poviem, pán Hlina. Ja keď to tak cca rátam, vy môžete byť nejakých 15-20 rokov, no keď berem aj ten incident s Tónom Martvonom, tak možno nejakých 20 rokov v parlamente, tak vy sa zdvihnite a zajtra choďte do automobilky. Tí ľudia snáď nebudú z úradníckych kancelárií chodiť Čiže pani Holečková, keď hovoríme o 2,7 miliardy a keď hovoríme o tých výdavkoch štátu, vy ste vraveli, že štát na to nemá. 780 miliónov na celoplošné testovanie štát mal, na experimentálne vakcíny 100 miliónov štát mal, na zaplatené alebo nedodané vakcíny 30 miliónov štát mal, na testovacie momky 110 miliónov štát mal, na darovanú vojenskú techniku v hodnote 671 miliónov štát mal a môžem takto pokračovať ďalej. Na zrušený bankový odvod 390 miliónov štát mal. Odoberajte kanál Politický obraz a nezmeškáte žiadne overené informácie zo zákutia slovenskej politiky. Zaškrtnite zvonček a neprídete o žiadne upozornenie na video. Pán Hlina, vy sa počúvate? Akože my sme na začiatku, že čo bolo, to bolo a sme na začiatku. To znamená, že my sme prišli v 23. do vlády a našli sme čo? 0 eur v štátnej pokladnici a ideme od začiatku? Však my sme niečo zdedili po vás. Tak čo tu vy hovoríte, že ideme od začiatku? To akože Slovenská republika vznikla 25. oktobra 2023, keď bola ustanovujúca schôdza Národnej rady a keď vláda získala dôveru a mala nulu v štátnom rozpočte a teraz musela kombinovať, kde budú nejaké príjmy a kde budú nejaké výdavky. O čom vy rozprávate? Nižšia DPH na vybrané potraviny z 10% na 5%. Nižšia DPH na ostatné potraviny z 20 na 19. Nižšia DPH na lieky a zdravotnícke pomocky z 10 na 5. Kto využíva najviac tie lieky? Nové seniory a nízkopríjmové skupiny obyvateľstva. Nižšia DPH na elektrickú energiu z 20 na 19. Nižšia DPH na učebnice z 10 na 5. Týka sa to e-kníh, audiokníh, tlačených kníh, časopisov a tak ďalej. 5%. Spomínané gastro a ubytovanie. DPH na podporu nájomného bývania zostáva 5%. A viete, čo vám poviem na tú vašu otázku, keď ste sa pýtali na tú zvýšenú DPH? Viete, aká bola burlivá diskusia ohľadom toho, že sa zvyšuje tá DPH na knihy? Tak ja vám to poviem a poviem vám to na plné ústa. Ja som zvedavý a budem to sledovať, veľmi poctivo to budem sledovať, že keď klesla tá DPH na 5% na knihy, tak či tie nenažrané veľkoobchodné predajne kníh znížia svoje 50 až 50% marže. Kým my sme mali hodnotu verejného dlhu na úrovni 2,8 miliardy, tak vláda, ktorá nastúpila po nás, to znamená vláda v roku 2030 až do roku 2033, dokázala 20 až 23, dokázala vlastne zvýšiť tento dlh až na hodnotu 23,9 miliardy. To je nárast konkrétne o 753%. My sme v období rokov 2020 až 2023 dennodenne upozorňovali na to, kam speje táto krajina v súvislosti ja nechcem byť vulgárny, ale už sme po 22. doslova s prežieraním peňazí a s absolútnym mrhaním a míňaním finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu. To, čo sme hovorili v 20. až 23. hovoríme aj teraz, že veškeré alebo teda všetky opatrenia, ktoré budeme robiť v súvislosti s konsolidáciou, sa nesmú negatívnym spôsobom dotknúť bežných občanov a nesmú narušiť jestvujúci sociálny štandard, ktorý majú ľudia nastavený. Vás viac zaujímal trestný zákonník, ktorý ste potrebovali meniť. A vy čo ste robili, prosím vás, pri tom trestnom poriadku, ak sa teda môžem takto verejne opýtať? Ja som určite nepripravovala trestný... 12 rokovacích dní. Vy konkrétne, ja sa pýtam vás konkrétne, čo vy konkrétne ste robili v súvislosti s trestným zákonom? Nie, vážení diváci, pani Holečková bola jedna z tých, ktorí zdržiavali a účelovo obštruovali celý proces príjmania trestných kódexov. Dobre. Nezabudnite odoberať náš kanál a zaškrtnite zvonček, aby ste nezmeškali žiadne dôležité video. Zanechajte tiež svoj názor na aktuálne politické dianie v komentároch a zdieľajte video, aby sa informácie dostali k verejnosti.